Vítam ťa pri tejto veľmi výnimočnej chvíli, kde sa konečne pozrieš sama na seba. Kedy naposledy si dovolila takúto chvíľku? A či si ju vôbec niekedy dovolila? Videla si niekedy samú seba? Samú seba bez odsudzovania, bez hľadania chýb, bez smútku, len tvoje čisté ja, kde si dovolila si vidieť svoju zraniteľnosť, svoju láskavosť, svoj pokoj, svoju silu, odvahu, všetko. Kedy si odišla z hlavy, vrátila si sa naspäť do svojho tela a pozrela sa do tých krásnych očí. A nie len tak, naozaj hlboko do nich. Možno si niekedy aj zatváraš oči pred sebou, lebo sa bojíš pozrieť na to tvoje práve ja. Ja viem, je to ťažké sa dívať do vlastných očí, ale naozaj je to niečo, čo ťa spojí bližšie k sebe. A ja ti dám teraz 3 minútky na to, aby si sa uvoľnila, sadla si pred zrkadlo, zhlboka sa nadýchla, každým nádychom a výdychom si hlbšie v sebe. Pozrieš sa hlbšie do samej seba a uvoľníš sa. Dopraj si tieto 3 minútky bez akéhokoľvek súdenia samej seba, bez hľadania chýb, bez negatívnych myšlienok. Len sa konečne na seba pozri s úplnou láskou, s láskavosťou, pochopením, súcitom. A ak sa ti bude chcieť vyplaviť nejaká emócia, či je to smútok, radosť alebo hnev, nechaj to prísť. To je to liečivé, čo dneska zažiješ. A keď sa tak na seba pozeráš, vidíš v sebe to malé dievčatko, ktorou si bola? Všetko, čo si v živote chcela, po čom si túžila, že si vôbec nepremýšľala, si bola slobodná, bez hociakých vzorcov v hlave. Nikdy si o sebe nič zle nemyslela. Bola to iba čistá duša. A teraz, keď si už dospelá, povedala si niekedy láskavé slova? To malé dievčatko je stále v tebe. Stále sa pozerá na teba
Stále ťa chce počuť, vidieť a cítiť. A jedine ty jej to môžeš dopriať. Môžeš jej povedať, aká si krásna, aká si láskavá, aké úžasné vlastnosti máš, čo všetko si dokázala. Môžeš ju vidieť každé ráno, každý večer v zrkadle. Môžeš si samu seba všímať viac a viac a tým jej ukážeš, že si tu pre ňu. Preto malé dievčatko, ktoré sa naťahuje a chce ťa objať. Ale nie vždy jej to dopraješ. Možno si pred tým všetkým len zatvoríš oči a očakávaš, že druhí ti to doprajú. Ale jedine ty si tá osoba, ktorá môže všetko zmeniť. Môže sa na seba pozerať úplne iným obrazom, úplne inými očami. Keď dokončíme tento malý okamih, môžeš si aj rovno povedať 5 vecí, ktoré máš na sebe najradšej. 5 vecí, na ktoré si za seba pyšná, ktoré na sebe obdivuješ, ktoré sú tvoje silné stránky. A povedz si to každý deň. Každý deň sa na seba pozri do očí. Každý deň si doprej trošku viac lásky, ešte viac ako včera. A dopraj to tomu malému dievčatku. A teraz, keď už bude videné, počuté, už treba len cítiť. Objím teraz samú seba pred tým zrkadlom. Najviac sa postiskaj, ako len vieš. Veľmi, veľmi veľa lásky si daj. Úplne najviac na svete. Dožeň všetky tie roky, mesiace, kedy si samú seba nevšímala. A ostaň v tomto objatí ešte chvíľku. Dýchaj a precíť to hlbšie a hlbšie. A keď budeš pripravená, posledný krát sa na seba pozri a povedz si jedno veľké ďakujem. Ďakujem samej sebe. Ďakujem za všetko, čo som zvládla. Ďakujem, že som si samu seba všimla. Že som sa konečne pozrela sama na seba. A že som konečne uvidela seba. Ďakujem aj ja tebe, že sme mohli prežiť túto intenzívnu chvíľku spolu. A dúfam, že si to vypočuješ nie len raz, ale stane sa pre teba to taký malý rituálik, kedy konečne si venuješ čas pre seba. Lebo jediný človek, ktorý ti to vie všetko dopriať, si len ty.